to aj majstrovstvo Slovenskej republiky, slovenská trofej. Vyzerá to, že hej, počasie je také, aké je, no ale teší sa aj tak. Kumičky máte? Máme mokré, takže obujeme zajtra a budeme pridávať. Spokojný, počasie nám, dá sa povedať, vyhovuje. Nasadili sme také tempo dosť vyhovujúce a zatiaľ sme prví, síce tesne pred Tomášom, ale užívame si to. Nálada v aute je dobrá, takže... Vyhrali sme, no. Nebolo to ľahké, mali sme taký mikrosúboj tu s našim tímovým kolegom Tomášom. Nakoniec sa nám zadarilo trošku viac a vyhrali sme. Musím poďakovať aj Palimu, ten sa aklimatizoval v mojom aute veľmi rýchlo a užívali sme si to. Veľká gratulácia, štartové číslo 54, Igor Plichta, Pavol Hemel, Citroen Saxo.